Aj keď reklama je to, čo nás baví, uvedomujeme si, že hlavne teraz pred Vianocami môže narobiť viac hluku, ako by bolo nutné. Možno si myslíte, že zabúdame na čarovnú moc božského ticha. No nie je to tak. Práve preto vám tento rok dáme pokoj. Originálny vianočný pokoj, zrodený takmer pred 200 rokmi v Oberndorfe pri Salzburgu. Naším darom pre vás je tá pravá tichá noc. Taká tichá, ako sa len dá.